čaute, tu je Jola a som na tu. Enderman TV. Enderman. Tak v tento vlog sa budeme rozprávať o bebe. A juice Kaplan. Kaplan. Bebe. Kaplan. Naopak. Sme tu správne. Ale tak sme tu správne. Tu som správne. Kokos, tu si správne. Všetko je tu použitý. A teď je použitý všechno zneužitý. Ty vole, ty to... Kelorita. Tak. Takže som to vypovedala tieto zapky. Takže, ako to dobre počuli, ty vole, ja som nešiel počuť. Takže tam vidíte našu mapu, meláže. Môžete sa opierať. Řekni, že vidíte. Bude dragon. Zaužtíme. Bitch. Ale nie. Takže tu sa máme pozrieť na našu hru GTA San Andreas GTA 5. GTA 5 GTA 5 na PlayStation 4 alebo na Xbox. To máte jedno, ale lepšie je asi PlayStation 4. Presne. Škoda. Jani? Ja som nevedel. Tak, ďalej tu máme iné hry, no, na Xbox, Ghost NL. Ak chcete jednu z nich, aby sme zahrali všetko bude v popise a my to no, proste napíšeme. nejakého hovadinu. Dajte to do popisu, my to dáme do popisu, vy si vyberte hru, ktorú chcete, my si pozrieme, ktorú by ste najviac chceli a potom natočíme, ale ako vy chcete. Ale nie. Dobre. Kokos. Taký si kokos. Pomaly už je 3:49, ale tak. My sa nudíme a natáčame ďalej vlogy. Nočný! My natáčame vlogy, pozdravuje Hogi. Počkaj. Inak, mám dovietiť? Ak ste si nevšimli, mám ničku ľudí. Tak to sú nové papuče, nejaký havo, staškeria kapuca. Inak, mám dovietičko. Halíko! Odsuzujeme! Je to nuda, viem. Takže je tu aj náš bratranec, Samko. Ticho. Tak, takto sa vyzúva aj papuče. Jedna. Druhá. A tu je Dragon. Tretia papuča. Tu môžete vidieť svetlo. Tam, tu bolo, tu najvyššie. Áu! Dobre. Toto by, čo ja viem, toto bude asi koniec vlogu. Nemám niečo vymýšľať. Je večer, tak asi to vypneme a ideme hrať GTA. Počkej. Musím sa napiť, aby som vydržal celú noc hore. Tak, a teraz vydržím celú noc hore.
Andrejko. Ja neviem, Spal čo som? je na vzorek. A ty? Moja skripterka. Môj obal. Mojím mobilem. To je ovládač. Jojo. To je myš. Takže, moje ruky. To bolo trochu opačne. Okolo na Gabgastar. Dobre, s týmto vlogom budeme dneska končíme, takže pozdravím Dragon a pozdravíme ich. Ahoj. Takže to bolo všetko v našom. Dávajte lajky, komentáre, my Oblahu. vám všetko dávame do popisu, aké hry by sme mali hrávať. A to je asi všetko. Takže majte sa. Čaute.